potom ten tým skladáš z ľudí na to, aby keď cestuješ a jazdíš na preteky, aby si tam mal veľmi dobrú partiu, aby to celé fungovalo spolu a najdôležitejšie, na čo sa zamerať, je sa voziť proste na bicykli, hej, že držať tie rajdy v rukách. Enduro na Slovensku má veľký potenciál, to si, akože ja som o tom presvedčený. A možno, že treba iba trafiť ten správny spôsob, ako to tým jazdcom akože dať a celé tie preteky. Ak si nás zapol, asi práve nebicykluješ. Najlepšie by bolo, aby si túto epizódu hneď vypol a išiel niečo zjazdiť. Ešte si tu, tak nás počúvaj a sleduj ďalej. Dneska tu máme legendárneho bajkového hostia, bývalého reprezentanta v zjazde, zakladateľ CTM Racing týmu, milovník pice, cestovania, trošku si aj fotíš. Tomáš Todt, čo sme o tebe nepovedali? Ja si myslím, že si to celkom tak dobre zbuchol, lebo áno, milujem jedlo, pizzu, ale aj celkovo jedlo, rád cestujem, mám rád pekné veci a o tom to je. A o popri tých bicykloch, presne, cesta, architektúra, dizajn, dobrí ľudia. Takže nič viac na teba asi nevyťahneme. Tvoju bajkovú minulosť ľudia možno dobre poznajú, ale pre osvieženie, tak s Vizom si vybudoval zjazdový tím, reprezentoval si Slovensko. Teraz pracuješ v CTM, aká bola tá cesta? Prezradám to, že od začiatku možno po to, čo teraz robíš. Kurník, toto je veľmi dlhá cesta, ale my sme založili tím presne s Mišom Wiesengangerom v roku 2005, čiže toto už bude skoro 20 rokov, čo máme akože pretekársky tím za rok a pol, ale predtým sme to už samozrejme, že rok chystali možno a spolu sme jazdili, čiže ja jazdím v 2001 som bol vlastne na prvých pretekoch slovenský pohár z jazde v Kalnici. A predtým sme jazdili možno, že ešte tak 2 roky. A s takou partiou z Piešťan a z okolia, Nové Mesto, Hlohovec. Akože vtedy sa jazdilo, možno, že si to niektorí pamätáte, že my sme boli také grupy bikerov aj z rôznych iných miest a sme sa spolu stretávali, že sa jeden deň jazdilo v Nitre, jeden deň sa jazdilo v Novom Meste alebo v Kalnici, jeden deň sme išli jazdiť do Žiliny a tak. Čiže tá komunita bajková bola taká viacej zgrupnutá. Takže to je taká história, to je 20-25 rokov dozadu. Teraz v podstate, ja neviem, fakt, že dávno to je, ale presne oficiálne sme v 2005 založili tím a bol to taký, že zo začiatku sme sa rozdelili, potom zase sme sa dali dokopy s Vízom a tak, takže akože také hradky, ale hej, veľa rokov dozadu. Je tam aj reprezentácia Slovenska, teda to skôr Šváco mi tu napísal. Čo sa týka tej reprezentácie, tak ako to bolo vtedy, možno keby si to porovnal aj teraz, lebo si aj manažer CTM Racing týmu. A v minulosti predpokladám, že to bolo o dosť odlišnejšie ako teraz, že sa vyberiete, ja neviem, celý tím, máte zázemie, máte možno nejakého servisáka. Jasné, to bol v minulosti, a ja na to strašne dobre, akože veľmi rád spomínam aj so všetkými kamarátmi, s ktorými sme si toto prešli. A ono to bolo také viac pankacké, hej, že teraz je to mega profesionálne, hej, že čo sme vlastne vybudovali za tie roky aj celkovo, ako sa posunul aj Slovenský zväz cyklistiky, tak je to úplne, že diametrálne odlišné, hej, že my sme fakt fungovali kedysi jak trošku punk, že chodili sme na preteky, boli sme síce reprezentanti, dostali sme reprezentačný dres a pekný akože outfit a všetko a išli sme nejaký na majstrovstvá Európy alebo na nejaké svetové poháre, ale operovali sme vlastne z otvoreného kufra, vieš. Vlastne všetko tam bolo naše depo, tam to začalo, tam to aj končilo a potom postupne sme začali akože obkúkávať, ako sa to robí vo svete a tak a tým, že sme mali možno aj s Vízom tak vlohy k tomu, že to bolo ako viesť a dať to nejako na nohy postaviť. Samozrejme, že boli aj pred nami ľudia, ktorí to už akože nejako začali budovať, ale my sme sa do toho tak hupsli, že akože naplno, hej. A presne pretekali sme a ja som tiež pretekal a ešte akože v junioroch som mal ako také najlepšie výsledky a potom v podstate to tak prešlo do toho, že sme začali teda budovať ten tím, lebo sme chceli mať akože aj pre seba vytvorené lepšie podmienky, nejakých sponzorov, keďže sme mali nejaké prvé výsledky a už sa dalo od niečoho odraziť. No a ono to ma to tak počase zhltlo, že vlastne to pretekanie a to jazdenie išlo tak trošku do úzadia a moja hlavná robota bolo toto okolo toho tímu, že pláňať sponzorov, dávať dokopy veci a pozerať sa, že ako to robia iní, ako to môžeme robiť my a vymýšľať popri tom aj naše vlastné akože koncepty. Jasné, no a čo sa týka nejakého toho CTM-ka, lebo predtým toto bol úplne nejaký iný tým, aby sme náhodou nezmiatli ľudí, ktorí... Hej, jasné, no. A jak sa to vlastne volalo? Ja si to tak matne pamätám, že vy ste tam boli v tej grupe. To je halus, že prvý názov úplne historicky, čo sme spravili ešte s Vízom, bolo, že DH Ride Piešťany.
že downhill ride Piešťany. Kreatívne. Ja som, dosť, a ja som kreslil logo. No jasné, akože... Keď tam nájdeš určite pošli. A nájdem, jasné, akože to môžeme vyhrať, môžeme to niekde pripojiť. Hej. Ale aj keď ho nenájdem, ja ho viem nakresliť ešte aj stále. Lebo Fakt? to bolo také, že mňa To bavili, pamäti, že vyrastali na sídlisku, takže subkultúra, graffiti, tieto veci, to bolo také spojené, bikery, skatery, všetko. A takže to bolo také akože, že graffiti logo trošku, taký font, taký hrubý. No a presne, my sme založili, prvý názov bol DH Ride Piešťany, potom sme mali nejakého prvého sponzora, bolo to oblečenie z Piešťan, Run Riders, možno, že si pamätáš. Potom sme už mali nejakých väčších sponzorov, bolo tam nejaký Maxis Run Riders, potom Novatec Racing Team, potom Novatec CTM, už sme vlastne pri tom CTM. Ale tam vlastne ešte Vizo bol s nami a on sa potom pár rokov na to začal pracovať pre Kelis, takže on sa akože tak odpojil od toho, čo bolo akože logické, hej. No a ja som možno, že 2 roky, 3 roky na to začal zase pracovať pre CTM. No a jak si sa k tomuto dostal vlastne? Ty si asi predpokladám oslovoval nejakú tú firmu, teda konkrétne CTM-ko, že či asi nechcú spolupracovať? Nie, no akože o sponsoring áno, jasné. Hej, v rámci toho racing teamu. Nás spojil akože jeden taký náš spoločný známy kamarát, že s CTM-kom vtedy, lebo CTM nemalo ešte vtedy žiadne zjazdové bicykle alebo gravity bajky a oni vlastne robili prvé legendárne Raptory, hardtaily a čo na tom vyrastol nejeden akože majster Slovenska alebo akože dobrý pretekár. No a my sme začali spoluprácu s nimi tak, že oni nám akože dali zo začiatku tie hardtailíky, na tom sme trénovali, potom nejaký trailový bicykel do toho došiel, až potom nejako boli prvé zjazďaky, na ktorých sme začali jazdiť a spolu s nimi to nejako komentovať. Nebol to vtedy úplne akože nejaký development, ale akože my už sme tam prispievali s tým, že ako to spraviť, akú špecifikáciu tam dať a takéto tie všetky veci, čiže takýto vznik, že začali sme úplne od tých hardtailov, čo bolo vtedy k dispozícii. My sme vtedy jazdili na iných zjazďakoch. Mali sme jej od inej značky, ale postupne vlastne možno 2 roky na to už sme akože jazdili CTM zjazďaky. Keď už sme pri tom CTM, sú rôzne, nechcem povedať mýty, ale každý si robí tú skrátku, že čo to CTM znamená. Ja neviem, celý týždeň montujem, potom sú tam aj rôzne iné, ale čo to reálne znamená CTM? Reálne to znamená, že my sme teraz novou identitou, ktorú sme predstavili 2 roky dozadu, sme to tak zjednodušili a pomenovali sme to ako, že je to, že City Terrain Mountain, že sú to bicykle, že pre všetkých a pre každého, ale ten historický vznik tejto skratky, tohto loga bolo, že ešte pri zakladaní existovala firma, ktorá sa volala, že Centrum, to bolo dávno, to bolo akože fakt x rokov dozadu a z toho vznikla skratka CTM. Čiže nehľadáme za tým nič akože, že sofistikované, brutálne, že premyslené a že aké skratky sa vlastne za tým schovávajú, je to jednoducho iba nejaký shortcut, ale momentálne akože s našou novou identitou je to nejaké také spojenie toho, čo všetko robíme, čiže robíme nejaké mestské bicykle, robíme horské bicykle, terénne bicykle a tak, takže ale je na to veľa. Rôznych, akože... Aspoň si to vysvetlil teraz. A po 10. sa to vysiela. Akože nechcem... To je, ak je niektorá motorková táto značka, tak tiež si tam vieš také, že po 10. Áno. Asi vieš, na čo náražam. Nechcem do toho úplne, no. Poďme k racing týmu, ešte o tom sa porozprávame, lebo však v podstate máš to celé ty pod sebou. A ja som si teraz aj všimol, že posledné roky nejako to buduješ viac menej ty a že tí ľudia, ktorí tam jazdia, však jasne musia jazdiť niečo, že nie je to len tak, že tu sa postava, zojdeš niečo, že máš výsledky a že majú aj taký nejaký druhý benefit, by som povedal, že niečo vedia okrem toho priniesť do toho týmu. Napríklad, že máte tam teraz človeka, ktorý jazdí, ale aj servisuje. Áno. Ďalší, ktorý, ja neviem, vie napríklad fotiť, točiť videá, čiže bere to, alebo ty osobne berieš to tak, že potrebuješ takého človeka, alebo vieš, že v dnešnej dobe je to také, potrebujem fotky, potrebujeme toto, že mám niekoho vyformovaného, ktorý vie nielen jazdiť, ale že vie aj toto druhé, že ako to je. No je to brutálny benefit, hej, že aj keď vlastne skladaš ten tím tých pretekárov, tak ty tam potrebuješ mať samozrejme, že pretekárov, ktorí jazdia výsledky, lebo o tom je racing team, čiže my sme stále akože performance team, hej, to znamená, že sme stále zameraní na výsledky, máme tam dobrých pretekárov, z ktorých potrebujeme vymačkať maximum. Ale potom ten tým skladáš z ľudí na to, aby keď cestuješ a jazdíš na preteky, aby si tam mal veľmi dobrú partiu, aby to celé fungovalo spolu a ako si ty aj spomenul, že keď vie niekto točiť alebo keď vie niekto možno robiť nejaký tech support, tak je to perfektné, akože perfektný benefit do toho týmu. A možno, že aj keď akože hľadáme nejakých nových jazdcov alebo do týmu, že je to presne, že teraz potrebujeme takéhoto jazdca, ktorý zvláda niečo aj také, hej. A vtedy si to nejak tak vyberáme, ale nie je to, že je pravidlo, hej. Prepáč, že ťa ruším, ale táto epizóda by nevznikla bez podpory od Fotokomu, kreatívneho štúdia, kde si aj ty môžeš vytvoriť nejaké fotky alebo video. Viac info dole v popise.
Čiže ale keď si zoberieš, že viem super jazdiť a viem ešte niečo, čo je benefitom, tak je to akože veľkým plusom. Presne, a ten jazdec si u nás aj príde potom na viac, hej, dá sa povedať. Že nemá teda nejaký support, možno, že iba ten technický a materiálny, ale že jednoducho mu vieme možno dohodiť nejaký ďalší job. Je alebo možno ešte nejaký taký trend, vieš, že aj vo svete? Lebo nesledujem nejako ostatné tie týmy, ale ty sa v tom viac pohybuješ. Vieš čo, zachytil som to už viackrát, že sú v tímoch ľudia, ktorí jednoducho sú možno ako takí race ambasadori, alebo ako by som to nazval, že voľakí free raceri, alebo jak u nás je napríklad Oliver Gombala, hej, že on je človek, ktorý alebo teda pretekár, ktorý je veľmi talentovaný jazdec, všetko, ale teraz akože postupom, že robota, hento, tamto a nechce sa mu pretekať, naháňať sa za tými výsledkami. Takže on je proste taký free racer, hej, akože to je taký novodobý pojem, možno, že pár rokov dozadu vznikol. To je človek, ktorý ide na preteky, keď sa mu akože chce, keď mu to vychádza, ale popri tom jazdí, točí, robí videá, vieš, a takéto veci. Jasne. Takže asi to je z časti aj trend, ale nie je to pravidlo, hej. Ale všimol som si to samozrejme aj v zahraničí, že sú v tímoch, aj vo veľkých tímoch, aj že brutálne profesionálnych tímoch sú ľudia, ktorí jednoducho robia okolo niečo. Ešte, aby to nevyznelo tak teraz, že chalani nemusia nejako trénovať, alebo vieš, že vedia niečo iné, tak uveď divákov na správnu mieru, že to asi tak nebude. Nie, jasné. To je akože všetci drú na sebe, hej, že to je úplne jasné. Aj keď chodíme na tie sústredenia a všetko a každý má možno nejakú inú kvalitu alebo možno niečo iné za tým vidí, ale že tá príprava tých pretekárov je proste brutálna a ja som veľmi rád, že sa to tak aj vyformovalo, že vlastne my máme v tíme, že takých mladých semiprofesionálov alebo niektorí sú aj profici, jak je Martin Knapec, že on sa živí proste cyklistikou, že ozaj makajú, že ozaj sú proste tí chalani vedia, že čo majú robiť, majú životosprávu dobrú a toto je presne tá zmena, že čo sme sa bavili o tom, že ako to predtým bolo a ako je to teraz, že teraz tá profesionalita je tam, že brutálna, hej, že jednoducho keď chceš byť jazdár dobrý alebo jazdec v gravity disciplíne, tak musíš byť atlet. Ale akože, že 100% atlet alebo 150%, že už tam není, že žiadne akože no excuses, hej, že jednoducho teraz sa ožerem niekde vonku, vieš, a už sa nedá na druhý deň pretekať, hej? Dalo sa to kedysi, ale už sa to nedá. Proste. Ono, k tým pozíciám tuším aj Bernard Kerr, čo jazdí za pivot, tak neviem, či tam nerobí nejakého manažéra alebo nejakú pozíciu má v tom pivote. Ale poďme ku sponzorom. Aké majú sponzory očakávanie od týmu? Nemáte nejaký tlak, že by vás teraz tlačili, že ja neviem, vám na porade povedia, že musíte mať takéto výsledky a dáme vám toto, alebo sú tam nejaké podmienky? Ja si myslím, že keď niekto teraz ide založiť tím a má tam nejakých pretekárov nových alebo starých, aj ktorí majú výsledky a ide za sponzormi, tak tie očakávania sú tam takéto určite, hej, že každý to očakáva. Aj my ako značka CTM, keď chceme teda nejakého jazdca, tak sa pozeráme na tú výkonnostnú úroveň. To je samozrejme, hej, lebo však to je to, čo predáva potom alebo robí to meno tej značky alebo toho produktu. Ale keďže my sme zabehnutí už niekoľko rokov, tak je to také veľakrát postavené na veľmi už takých kamarátskej forme, hej, že jednoducho máme sponzorov aj veľmi veľkých sponzorov globálnych, oni nám veria, oni vedia, že nám dajú ten produkt, oni vedia, že voľaké výsledky vyjazdíme, oni vedia, že budeme mať dobrý mediálny obsah, budeme mať dobré veci a není tam ten tlak taký, že ako sa pýtaš konkrétne, keď mám na to teda konkrétne odpovedať, tak nie, samozrejme, že tie očakávania tam sú, ale my máme natoľko akože nastavenú tú nejakú možno internú latku, že potrebujeme toto dosiahnuť, potrebujeme byť majstri Slovenska, potrebujeme byť proste v top 40 na svete, takže toto my robíme, hej, že my ideme potom, aby sme to tým sponzorom dali. Čiže není to, čo nám oni napíšu, že musíte zajazdiť toto a preto vám predĺžime sponzoring, ale oni to tak očakávajú. Ešte by som dal doplňujúcu otázku. Vnímaš Ríša Tandaru ako taký slovenský megatalent, úspešný, niečo ako Jackson Goldstone, keby som to mal tak prirovnať, alebo je to skôr, že ten chalan maká na sebe? Že myslíš si, že bude niekde v svetovom tíme? On je extrémny talent. Že on je proste ten talent, že kedy sú talenti, ktorí majú talent, že môžu jazdiť, sa ráno zobudia a idú, hej, akože. A potom sú takí ľudia, ktorí sú talentovaní síce, ale majú veľkú časť vydretú, hej. A v podstate Ríšo je ten človek, ktorý keď sa ráno zobudí, ide sa bicyklovať, tak má to pod kontrolou, hej, vie sa voziť. A je brutálne talentovaný pretekár, aj jazdec akože úplne, že multi, že to si všímate, že on proste vie všetko, on točí backflip, točí hento, potom ide v zjazde a sa chytá proste za Adama Rojčeka alebo za koho, hej, úplne bez problémov. A samozrejme trénuje maka. Akože to, že má 13 rokov, alebo teraz bude mať 14, alebo teraz mal 14,
tie roky mi nejdu, hej. Takže máka brutálne, hej, že chodí trénovať s chalanmi proste v Rajeckých Tepliciach u trénera a stále je na bicykli každý deň. Len ono je to v takom veku, že on je v tom veku zrovna, že môže to veľmi veľa vecí ovplyvniť do budúcna, hej, že on môže byť teraz brutálne talentovaný pretekár alebo aj jazdec, ale môže prísť puberta, možno zranenia nejaké veľké, alebo babi, alebo chalani, alebo ja neviem. A proste bude to bláznivé, hej, že nemusí to úplne že ústať, ale my veríme v tom, že to ústa, hej, lebo má úplne že brutálny support od nás, aj Martin ho má vlastne pod palcom knapec tak trošku. No, pod palcom. Akože chytá Ríško tie také aj dobré, aj zlé vlastnosti. Keď ma Martin počúva, tak on vie, o čo sa jedná, ale akože určite, keď ho podržíme, tak má veľký predpoklad na to, aby sa dostal ozaj že do nejakého že profi tímu, možno že niekde aj vo svete, že bez problémov. Spomínaš už ten svet tak trošku, tak ja mám takú osobnú úvahu, možno ma vyvedieš nejako z mojej myšlienky, možno nedobrej, neviem. Takže prečo niektorí napríklad z vašich chalanov neodcestujú, ja neviem, napríklad na rok niekde do Alp alebo ešte ďalej, Kanada napríklad, a že či by tam práve nezískali nejaké tie lepšie skúsenosti? Myslím to aj skrz tie podmienky, ktoré sú na Slovensku, vieš, tie traily, nie je to nejako jednoduché a keď už sú, buď sú to nejaké ilegálne, alebo proste nenatrenuješ tam jak napríklad na enduro svetové, že tam to je úplne iný level a keď aj vidím tých ľudí, ktorí to jazdia, tak jazdia úplne, že radovo, vieš, vyššie ako u nás, čo sú. Takže či takáto nejaká myšlienka tam nebolo, že vyslať, ja neviem, napríklad toho knapca, že ideš teraz na rok túto finále Ligure, budeš tam trénovať, alebo niekde. Áno, jasné. Bavili sme sa o tom viackrát v minulosti, aj sme chceli to spraviť, ale možno, že bolo dávnejšie problém bolo, že financie, hej, lebo však na to potrebuješ proste prachy a aby si tam niekde fungoval 4 mesiace alebo koľko aj jazdil, tak to nie je úplne ľahké, aj keď si zozbieraš nejakých sponzorov. A napríklad konkrétne Martin, tak on už je v takom veku, že on už vlastne má veľa iných aktivít rozbehnutých, akože bicyklových a jemu by bolo ťažké teraz odísť na 4 mesiace. Možno tí mladší jazdci to ešte dajú, hej, že popri vysokej škole alebo ešte keď sú na strednej a tak uvidíme, my sme v tom otvorení, že ich poslať. A určite tam získajú brutálne skúsenosti, čo sa týka toho jazdenia. No možno, že je to horšie potom v tom, že otázne, jak je nastavený, hej, celkovo, že mentálne a podobne, lebo si niekde odcestovaný, niekde máš jazdiť, musíš sa všetko starať sám, hej, že nie je to ľahké, hej. No jasné, akože ja, vieš, kebyže som na svojom mieste a teraz, že som mladší a že je to proste ten bicykel môj život a chcem nejaké výsledky jazdiť vo svete, že by som to tak, neviem, napríklad Paťo Chomiš, čo je teraz v Kanade, tak to úplne vieš, že sa tam vyjazdil, takže akože získaš brutálne skúsenosti v jazdení, to je jasné, lebo tie traily sú úplne o niečom inom, aj keď musím povedať, že my chodíme v zime do toho finále Ligure jazdiť a že tam je to brutálne a že tam je na výber toho veľmi veľa. Ale potom sa prídeš povoziť Martinovi napríklad, Knapcovi do Rajeckých Teplíc a vlastne ty tam zistíš, že tam máš nakopané také traily, že tam dokážeš nasimulovať 70% toho, čo jazdíme v zahraničí. Ale je to samozrejme, že iné, keď potom prídeš na veľký kopec a máš dlhý zjazd a že máš tam proste tú techniku rozbitú a všetko a že je to, jak hovoríš, že dokážeš vlastne veľa získať aj na Slovensku, ale samozrejme, že keď niekam vycestuješ, získaš úplne iné skúsenosti a podľa mňa, že ešte väčšie pozitívum v tomto je, že ty sa dostaneš medzi nejakých ľudí a vlastne ti to viacej otvorí nejaký možno, že pohľad na vec, hej? Že nie len akože tú otvorenosť a rozhľadenosť, ale že ty vlastne žiješ v nejakej komunite bajkovej so zahraničnými jazdcami a takže pomôže to tomu pretekárovi nielen teda z toho jazdeckého pohľadu, ale aj z toho ľudského možno, že zrazu je niekde v zahraničí a ozaj zistí, že jak to môže fungovať a je to fajn. Prejdeme na ďalšiu otázku. Čo znamená byť v tíme, v CTM Racing týme myslím teraz? Či už mám nejaký technický support, alebo tréningové plány, alebo dokonca možno aj nejaký taký guiding, čo sa týka sociálnych sietí, ako si niečo dať na sociálne siete, natáčať, pretože bez toho sa asi už v tíme ani nejakí športovci nepohnú. Čo to všetko obnáša? To je veľký balík máme my, lebo vlastne my fungujeme ako jeden z mála tímov na Slovensku. Ja tomu hovorím, je to taký, že full support a full service, hej, že fakt, že tí jazdci u nás v tíme majú všetko, čo potrebujú na jazdenie, hej, že dostanú proste na tú sezónu bicykle, dostanú techniku, dostanú náhradné veci, keď potrebujú nejaký bicykel na trénovanie, tak sa snažíme proste čím skôr ho
nájsť, poskladať, dať to tým pretekárom, čiže je tam akože 100% nejaký technická podpora, aby som akože nehovoril anglické slova, technická podpora tým jazdcom je 100%. Samozrejme, že je tam zabezpečená vlastne celá logistika, infraštruktúra na preteky, to znamená, že zabezpečenie pretekov, zabezpečenie všetkých týchto vecí, oblečenie, také veci ani nerátam, to je úplne, že samozrejme, však to asi sledujete, všetci viete, že akože ten vizuál je tam veľmi dôležitý. Ale presne, že mali sme aj mechanika, aj teraz vlastne ten náš nový jazdec Rišo Giertli, tak on bude nám robiť nejaký taký technický support aj vlastne tým chalanom v tíme, že z istej, bude pretekať samozrejme, ale že akože popri pretekaní, čo bude zvládať, tak spraví a akože robím im veľa vecí aj na pretekoch, keď sme, hej, že ja im robím cestoviny. Aj cestoviny a akože mám aj naviac. To nebolo myslené, že zlom. Naviac, ale robím, že ja som to tak zo srandy, aj nie len ja, ale aj moji jazdci to tak zo srandy vždy nazvú, že moju pozíciu v tíme, že som vlastne manažér, tréner, mentálny coach, kuchár, ty kokos, raňajkový kuchár, šofér, logista celý a tak ďalej, že jednoducho tam je, že 30 pozícií za tým, čo sa to často skrýva. Samozrejme, že viem byť aj zlý na nich, keď je treba. Takže som aj ten zlý popri tom kuchárovi. Ale tak musia proste si robiť, majú svoju úlohu v týme. No ale samozrejme ty sa ešte pýtal na tie socials alebo na tie mediálne veci, výstupy. Že zrovna teraz akurát plánujeme, minulý týždeň som písal chalanom, že budeme mať nejaký taký workshop náš interný, kde plánujem vlastne zase každý rok nejak tak chalanom ukázať, aké sú trendy, čo majú robiť, čomu sa majú vyhnúť na tých sociálnych sieťach. Je to extrémne dôležité, že fakt, že veľa ľudí, veľa pretekárov sa tomu tak akože trošku bráni stále a že berú to tak, že kurník, že na čo ja budem robiť vlastne nejaké posty na Instagram, ja chcem pretekať, ale akože bez toho sa to nedá. To fakt poviem, že my sme tak mali trh a že keď vlastne ten pretekár tu chce mať nejaký support a chce niečo robiť, tak je veľmi dôležité to, že dá do toho niečo plus, hej, že či už je to nejaké, že projekty, s ktorými sú spojené, či už je to nejaký coach napríklad v jazdeckej škole, lebo to je super, hej, to je ambasador perfektný, hej, lebo ty jazdíš, ja ťa sponzorujem, ty učíš ľudí, ktorí vlastne sa na teba pozerajú, prihliadajú a sledujú, že čo jazdí, čiže ty ovplyvňuješ veľkú masu ľudí. Že nemusí to byť iba niekto, kto šľahá na social media nejaké proste príspevky každé 2 týždne, alebo každé 2 dní, pardon. Každé 2 týždne je celkom už pluser. Každé 2 dní. Ale môže to byť človek, ktorý vlastne prispieva do tej komunity niečím, hej? Či je to coach, či je to proste, môže byť aj mechanik kľudne v obchode, hej, lebo ktorý je na voľakom frontdesku, lebo sa stretáva s ľuďmi a tak ďalej, že je to super benefit, je to super vlastne nejaká vec, ktorá vlastne je s tým spojená, ale tí jazdci naši, hej, toto musia robiť normálne, že oni majú od nás také pravidlá, ktoré sú písané, že OK, postuješ, dávaš toto, dávaš sponzorské príspevky, dáš nejaký product placement, dávaš také, no a nebudem akože zachádzať úplne do detailov. Jasné. Ešte si spomínal, že máš tam strašne veľa činností, ktoré tam robíš, stíhaš sa aj voziť? No. A áno, aj nie. Hej, že to je taká vec, ktorá je také prekliatie možno tohto celého, že robiť v bicyklovom biznise a strašne veľa vecí si zobrať na seba. Ja som ten typ, ktorý má rád výzvy a že hej, takýto projekt a toto poďme spraviť a tak ja tomu akože ťažko hovorím nie, lebo ja si hneď predstavím, že kurník, že to by sa dalo perfektne spraviť a idem tam vložiť nejakú moju kreatívu do toho a poďme to urobiť a bude to super. No a popri tom samozrejme, že ten čas, ten voľný alebo ten najazdenie sa stráca, hej, že rapidne, že to je, ja sa veľakrát vozím s chalanmi, keď som niekde, že na tých sústredkách spoločných a tak. A takže to je to, že veľakrát, teraz sme boli vlastne minulý rok fotiť niekedy na jeseň v Alpách. A ja som vytiahol bicykel vo finále Ligure, hej. Takže som oprašil a išiel som sa voziť, hej. Takže je to také, že... Ale zase ono je to možno prirodzené. Mňa to extrémne baví, to vozenie. Ale keď robíš niečo, že celý život, tak hľadáš možno nejaké iné úniky trošku občas a niekedy potrebuješ jednoducho nejazdiť, hej. Že ti to pomôže možno. Ale baví ma to jazdenie. A teraz zase som sa tak nakopol v tom finále Ligure a vieš, že chalani ma pochválili, že som stále rýchly, že ma nečakajú dole, keď idem. takže je to super. Sice Tomáš trošku už predbehol našu osnovu, ale budeme sa baviť za chvíľočku aj mimo bajku, ale mňa ešte zaujíma jedna taká vec, spomínal si tie preteky a že si tam aj nejakým mentálnym coachom, že ako to funguje, vieš, že čo ten človek, ktorý napríklad nejazdí, že čo si môže pod tým predstaviť, že však sa iba dole kopcom púšťajú, že čo tam robíš? No, tak to je taká téma, že ja sa vlastne
nechcem stávať do pozície, že im dokážem úplne tým chalanom povedať nejaké, že toto máš robiť a takto sa priprava a maj takýto nejaký rutinu a takýto stereotyp na tých pretekoch, ale možno, že ťahám nejaké skúsenosti, ktoré som ja robil, možno nejaké chyby, ktoré som si všimol na jazdcoch, ktorých sme tam presne, lebo my sme ako v tíme vychovali, že extrémne veľké množstvo dobrých pretekárov, majstrov Slovenska na zahraničných pretekoch, svetových pretekoch, vlastne veľmi dobré výsledky zajazdili naši jazdci v minulosti. No takže mám akože veľa dát vlastne, hej, z toho, že ako to robiť, čo boli vlastne chyby, s ktorými sme sa stretávali aj tí jazdci. A ja sa snažím im stále nejako tak akože, že trošku poradiť a možno, že nejaké veci im pomôcť, hej. Že aj kľudne niečo konkrétne, vieš. Tak veľakrát je to... Napríklad ja ti poviem dobrý príklad. Boli majstrovstvá Slovenska minulý rok v Endure v Košiciach, ktoré bolo to viac menej také, že šlapavé XCčko. Čo si im tam hovoril? Po tréningoch, dajme tomu, pred tým závodom. Čo ja viem, že poďme na burger nejaký. Nie. Neviem, ty si to pamätáš? Tak, akože... No vieš, že napríklad, myslím to tak, že nebolo to, vieš, že ideálne, jak by si predstavil nejaký endurák. Tak ono... Ako ich nakopnúť možno tých chalanov, keď sú takí demotivovaní. Teda videl som, že neboli úplne happy z toho, že akože boli to určite iné podmienky, ako sme zvyknutí, alebo čo sme možno aj očakávali od toho, ale ono je vlastne vždy máš nejaké preteky a nie sú nikdy akože šité na toho jazdca. Hej? Aj to sa týka aj v zjazde, že niektoré trate vyhovujú proste 90% ľuďom, ale zase niektoré trate vyhovujú 30%. A podľa mňa je dôležité to, že jednoducho už sa ideš postaviť na ten štart, tak vyťaž z toho maximum, čo vieš, hej, že keď si silný v technike, tak proste tú techniku musíš mať, keď si naopak silný v nejakom aj kondičnom, tak musíš šlapať, kde sa dá, hej, a že jednoducho musíš nájsť vlastne nejaký ten balans medzi tým, aby si tam ty dokázal vlastne čo najviac vymačknúť zo seba, hej, že je to o tom a že je to aj o tom, že OK, prídu ďalšie preteky a vlastne tam si vieš vlastne potom napraviť, hej, trošku možno, že chuť a tak, takže nestrácaš vlastne teraz, nemal by si stratiť motiváciu alebo nejakú chuť jazdenia pri tom jednom preteku, hej, že pre tých jedných pretekoch, že je to o tom, že v tom seriáli alebo v tej sérii je možno 5-6 kôl a OK, tento je proste na hovno, tak idem ďalšie, budem sa sústrediť na ďalší, možno tu nezajazdím, je to v poriadku všetko. Možno, že som im hovoril to, že nič sa nebude diať, keď nezajazdia až tak dobre. Hej, boli to majstraky Slovenska zase, my sme potrebovali titul, lebo však akože to potrebuješ, to chceš. Ale tak prežili sme to nejako, tak možno, že ty si pamätáš viacej, čo som im tam hovoril, ja už si to úplne nepamätám. Lebo... Ja neviem práve, čo si pamätáš. Lebo im tam stále niečo hovorím, ale akože treba sa dostať do nejakej takej pohody a jednoducho z toho, že si zobrať to dobre, vieš. A možno, že keď je ozaj, že tá trať taká, alebo tie podmienky ti úplne nevyhovujú, alebo aj ten deň, tak s Martinom toto často riešime knapcom, že chodíme na tie svetové preteky a podobne a tento rok to čaká snáď aj sama, alebo aj budúci, že on je v takej dobrej teraz pozícii celkom akože pripravenosti. A je to o tom, že nemôžeš sa úplne opustiť, hej, že jednoducho, lebo tí pretekári nemajú stále svoj deň, že to je úplne bežné, že ja nemôžem mať ani očakávania ako manažér a ako nejaký aj majiteľ týmu, že OK, tak teraz kurník musíš vyhrať, musíš byť, alebo ja neviem, na svete, že musíš byť do 30-ky. Keď ja vidím na tom jazdcovi, že sa ráno na hovno zobudil, alebo že už v tréningu mu to nešlo, tak existujú také, že sa s nimi rozprávaš a tak ďalej. So Simonou Kuchynkovou sme mali taký rozhovor vlastne minulý rok počas pretekov, kedy vyhrala, hej, že s Mišom Kolážom sme si tak sadli aj so Simonou a trošku sme sa s ňou rozprávali a ju nakopli. A pomohlo to vtedy, vieš, na druhý deň vyhrala preteky svetový pohár, hej, v šateli, takže ono niekedy pomôže taká tá debatka, taká tá ukľudňujúca, upokojujúca, ale niekedy nie, hej, keď jednoducho si v rozpoložení, že ti to nejde, tak proste s tým nespravíš nič, vieš. Niekedy sa tak dokáže znechutiť na tej trati, že ti nepomôže nič, ale niekedy je dobré, že keď aj ten jazdec si zoberie, že OK, pôjde to, idem sa previesť, hej, že ono, nie je to úplne, že dobrý príklad, nechcel by som to akože hovoriť, že týmto nech sa riadia jazdci, ktorí chcú pretekať, ale že keď už ozaj si v takom rozpoložení, že je to na hovno, tak treba sa ísť zviesť a treba si to užiť a možno, že Martin hovorí, že treba si to užiť a možno, že zrazu po tej prvej rýchlostnej skúške ťa to nakopne, hej? Že zistíš, že fakt to dobre ide, že proste som sa uvoľnil a jednoducho nič v tom nevidím a idem si proste zajazdiť a možno vtedy zajazdíš do top 30 na svetovom pohári, hej? Akože ono sa to bežne deje toto. Aká je budúcnosť pretekania tu na Slovensku, čo sa týka endura, z tvojho pohľadu? Enduro na Slovensku má veľký potenciál, to si, akože ja som o tom presvedčený. Možno, že treba iba trafiť ten správny spôsob, ako to tým jazdcom akože dať
a celé tie preteky, celý ten pohár a celú tú možno, že tú komunikáciu a tak ďalej, že ako to nájsť cestu, my teraz akože sa o to snažíme, alebo to teda to robíme, ako nájsť cestu vlastne otvoriť to enduro pretekanie viacerým akože komunitám a ľuďom, hej, že nech je to teda o takom tom pretekaní pre tých top pretekárov, že idem, jazdím, vyhrám, ale 70% z nich sa tam chcú prísť možno povoziť s partiou, zajazdiť si na dobrých tratiach a tak ďalej. Takže my teraz hľadáme spôsob na to, ako vlastne to enduro tento rok nakopnúť a možno, že v roku 2025 byť zase úplne o level niekde vyššie. Hej? Že akurát budúci týždeň máme nejaké aj stredko. Tak budúcnosť je taká, že ja v tom verím, má to akože, že potenciál dobrý, som tak akože celkom optimisticky naladený, ale musia sa zmeniť voľaké veci v súťažnom poriadku, možno v nejakom organizovaní pretekov a tak ďalej a pôjde to dobre. Ja len ešte doplním k tomuto, že ty si vlastne v... Čo to je? Slovenský cykloklub? Nie? Slovenský zväz cyklistiky a som v komisii vlastne pre MTB, DH a Enduro už niekoľko rokov. Fakt, že proste možno viac ako takže CTM. Budú vedieť diváci, že si to teraz len tak nevymyslel, alebo čo. Dobre, poďme teraz od tohto celého racing týmu, bicyklovania, jak si aj teda Tomáš naznačil, že či máš na to čas, tak jak to všetko stíhaš a čo robíš, keď nerobíš? Lebo však ja to nechápem, jak to všetko stíhaš. No, nestíham úplne všetko, čo by som chcel, ale... No vieš, že dojdeš teda z roboty a predpokladám, že v hlave ti stále ide, že čo sa dá zlepšiť a tak, ako vyzerá tvoj deň napríklad. Taký. Moja práca je úzko spojená s bicyklami, hej? Že to ste na začiatku povedali, robím v CTM, mám na starosti celé bicyklové oddelenie, to znamená, že produkt, marketing, komunikáciu, proste nejaký development a tak ďalej, teraz po novom dizajnérov, design, identitu. Čiže ja žijem ten lifestyle, že bicykel, preteky a tak ďalej a je veľmi málo času, ktorý mám, že na nejaké, že iba také nič nerobenie, hej, a to ma celkom akože aj mrzí, hej, v poslednej dobe. Ale zase na druhej strane, ako si sa aj spýtal, že potom veľakrát sa snažím utiec z toho, hej, a hľadám možno nejaké iné veci, že v cestovaní, v dizajne, v architektúre, v jedle, Defenderi, hej, kúpil som si Defender Land Rover 2 roky dozadu, či 3, či kedy, tak ho renovujem a je to úplne, je to paráda, lebo vlastne zrazu ty šrobuješ nie prehadzovač, ale nejaké šroby na šasi, hej, že je to úplne akože že taká psychohygiena. Takže to by som určite akože chcel nájsť viac času na to, aby som sa mohol venovať aj iným veciam. Tak a odpoveď na to, že či to stíham, tak nie úplne, ale zase robím to, čo ma baví a ako som to spomenul, že ja mám také prekliatie, že keď je nejaký zaujímavý projekt, ktorý je, alebo niečo, čo si vymyslíme, tak ja idem do toho, hej, že poďme to vymysleť, poďme to robiť, alebo mňa niekedy nápadne po ceste domov z roboty, že kurník, urobili by sme novú kolekciu dresov, ktoré úplne vôbec ja nemám ani ja na starosť, ale akože a prídem na druhý deň do roboty s tým, že s produkťakom naším a s grafickými dizajnermi si sadneme, že poďme toto spraviť, poďme to nakresliť, poďme to urobiť a vieš, a to sú stále ti tak nejako šrotujú v hlave tieto veci, ale popri tom sa snažím nájsť aj nejaké iné pekné veci okolo toho. No máš aj partnerku. Áno, jasné. Lebo to vieš, že je to úplne, že máš nabombený nejaký program. Tak čo Dominika na to? Jak to ona vníma? Nevieš? Ale určite ste sa o tom rozprávali. Jasné. Ona si vymyslela taký perfektný projekt v Piešťanoch a to je Kultúrne centrum Marta, čo poznáte, alebo teda viacerí asi poznajú a je to vlastne veľké kultúrne centrum v centre mesta, kde je to obrovská budova, bývala nejaká výroba čokoládky a takýto veci, to bolo kedysi Figaro, autoškola tam bola, takže obrovské priestory v centre Piešťan, takže ona je teraz úplne zahltená robotou, takisto ako ja. takže máme taký hej, veľakrát, hej, ale no, snažíme sa potom úplne, že odísť od toho celého, ale akože máme veľmi... Preto sme spolu, že máme veci, ktoré nás spoločne bavia a to je nejaké cestovanie, kultúra, dizajn, architektúra, jedlo a tak. Takže vlastne my si vieme potom ako oddychnúť v nejakých takýchto veciach. Hej. Že je to určite vyhrotené v poslednej dobe, že ona má toho veľmi veľa, ale tak je to život, že proste do tej 40-ky človek by mal makať, hej. A potom, keď teda sa dá, tak už by si mal trošku možno aj užiť. Ale ja to tak hovorím, že keď akože toto mi možno chýba aj pre veľa mladých ľuďoch, že o 30 proste, do 30-ky sa bavím a o 30-ky proste je ten čas, kedy by si človek mal trošku, že zabezpečiť budúcnosť alebo robiť a vymačknúť zo seba čo najviac, hej, keď si v tom produktívnom veku. A potom po 40-ke nie, že by som nechcel robiť, ja chcem robiť, dokedy sa bude dať, ale že už tak zvolniť, hej.
Keď je tvoj bežný týždeň, chodívaš sa aj voziť? Ak áno, tak kam? A možno či na e-bajku, na klasike? Teraz ste urobili aj také, neviem, ako to povedať, cyklozdruženie alebo nejaký klub, tak môžeš o tom niečo aj popísať. No, motivácia otvoriť cyklokomunitu, hej, bola presne toto, že cez týždeň mi veľakrát chýbalo, že som sa chcel ísť povoziť po robote a mnohokrát som nevedel zohnať ľudí na to. Ja chodím rád aj sám jazdiť, hej, že to asi vy poznáte, že je to perfektná psychohygiena ísť iba do lesa, alebo aj na cestiach dokonca, alebo na grevli a iba šlapať na cestiaku, je to zase perfektné to prečistenie hlavy, že ozaj ideš 50-60 km a nič, iba šlapeš. Takisto aj v lese je to krásne, hlavne teraz na jar. Takže za posledný rok som sa veľmi málo vozil, ale predtým som akože to celkom dobre zvládal, že som sa chodieval voziť, že veľakrát som utekal domov z roboty, že ja nemám ako pracovný čas, ale čak samozrejme, že robím furt. ale akože som sa snažil ísť tak, že aby som ešte stihol bicyklovanie a chodili sme sa vozievať aj cez týždeň. Tak ja žijem v Piešťanoch, som aj Piešťanec, takže sa tam vozím na okolí a je tam veľa nakopaných trailov dobrých celkom, je tam aj také malé bike park centrum, ahoj, ale tak to je také mikro. A dá sa tam povoziť, hej, dá sa tam veľa voziť aj na grevli, aj na traily, aj na bicykli. A na e-bajku sa priznám, že chodím sa voziť tak menej, hej, že ako by som čakal, že som si to poskladal tak, že budem mať bicykel, ktorý bude po robote, ale ja veľakrát radšej šiahnem potom na ten cesťak alebo na ten gravel. Že je to väčšia pre mňa taká zábava. Ten e-bike je super, keď si v partii. Že veľakrát mňa ani akože nebaví úplne, že sám na tom sa chodiť voziť, keďže ja už nevyhľadávam, že nepotrebujem si našlapať kilometre a neviem čo a trénovať, jak naši chalani, lebo tí používajú e-bajky veľa na tréningy, hej, lebo je to super vec. Ale ja radšej sa idem potom niekde vyšlapať, že tak bežne. Takže áno, chcem to nakopnúť a to je presne motivácia moja aj teda s mojím kamarátom Danom Seidlom, ktorým sme založili teda cyklokomunitu Osmička, tak chceme vlastne sa pravidelnejšie stretávať v Piešťanoch po robote, cez víkendy, keď sa bude dať a chceme jazdiť MTB, cestu, gravel. A čo ten ananás na pici? Aj. No go. To bola rýchla odpoveď. Ja sa ťa to pýtam preto, lebo však aj pečieš, robíš. Ja nejakú pizzu som videl. Aká je tvoja najobľúbenejšia, alebo nejaké také top jedlo, čo vieš odporúčiť a že kde? Ja, ty kokso, neviem, lebo ja tak milujem jedlo, že ja nemám úplne že jedno obľúbené jedlo. Že tým, že veľa cestujem po svete aj pracovne a aj akože zo zábavy, hej, a takže z nudy, alebo s tým, že chcem niečo objaviť, tak ja už sa smejem, že veľakrát mám mapu spravenú nejakých lokality alebo mesta, kde chcem ísť a viem, že sú tam možno nejaké také veci, keď idem niekam prvýkrát a že sú tam tie turistické must go, tak mám to tak pospájané, že mám popri tom nejaké tie gastroprevádzky, hej, že viem, že idem sa pozrieť na nejakú historickú budovu, tak tuto je proste kaviareň, tuto je obed a tak, že vyskladám si vždy tú mapu. Čiže toto ma extrémne baví a to jedlo, hej, že mi to chutí a nemám úplne že vytipované, že jedlo, ktoré je pre mňa že top, ale ako si spomenul, že rád robím pizzu a presne ja som ten človek, ktorý keď sa do niečoho pustí, tak chcem úplne vedieť o tom všetko. Takže ja som strávil, že hodiny nejakým samozdelávaním, že ako urobiť tú neapolskú pizzu dobrú a ako to fermentovať to cesto, ako sa s tým proste hráť a tak ďalej. Kúpil som si na to takú pec, ktorá je aj na pelety a dá sa aj na plyn prerobiť a ide úplne, že od nuly po 100, hej, že jednoducho talianské cesto, talianské múky a presne ingrediencie, zháňam to, keď chodíme do talianskej Ázie, tak si veľa vecí donesem. A moja obľúbená pizza je napríklad, že margarita, hej, že to je úplne, alebo bufala, hej, že keď je ešte z mozzarella bufalo, tak je to super, ale ja mám rada aj také tie veľmi jednoduché, také tie, že iba s ančovičkami, s artičokami a tak, že nehľadám, tá jednoduchosť je oveľa lepšia ako také, keď to chceš mať nakydané niečím, ani to není úplne, že dobre. A mám rád azijskú stravu a talianská ja neviem to popísať, že proste, že to je úplne, že to je moja passion, hej, že jedlo, takže som otvorený rôznym veciam, že ja nepoviem na jedlo, že je to hnusné, alebo čo, že vôbec proste, však sú jedlá, ktoré možno, že mi nechutia, ale iným ľuďom chutia a ono je to dobré, všetko, každé jedlo je dobré, ale úplne, že uprednostňujem mediteránsku stravu, taliansku, azijskú, že to je. Tam je strašne veľa vecí, že veľakrát sú jednoduché, sú chutné, veľakrát sú zase také zložitejšie, sú vymakané, tak. Spomínaš cestovanie, bajky jedno s druhým, aký je tvoj dream job, keby si mal predstaviť? No, to čo robím, lebo to sa ani nedá nejako, že ešte teraz opisovať brutálne, že ja robím robotu, ktorá ma baví, robím si veľa vecí, ktoré si nejakým spôsobom akože že vymyslím a tak, že chcel by som mať samozrejme, že viac času na bicyklovanie a na bicyklovanie hlavne, hej, lebo na tú dovolenku a na tieto veci si nájdem nejako, ale tie bicykle sú také horšie, takže
Robím dream job, hej, robím pri bicykloch, baví ma to, robím kreatívu a to sú veci, ktoré sú veľmi úzko spojené s tým, takže robím, akože by som to mohol nazvať, že dream job. No a kam sa ešte chceš posunúť, keď to takto všetko aj počúvam? Ja by som už mal pár nápadov pre teba, že čo by si mohol. Ale vieš, že akože tu je Tomáš, to teraz sa pozri na seba z diaľky a že kam to ešte posunúť. Akože tak jasné, že mám nejaké plány, že kam by som sa chcel ešte posunúť, ale možno ich nechcem úplne že hovoriť, lebo to akože keď sa niečo povie a potom sa to nestane, tak je to také, že radšej si to chcem nechať tak, že možno keď sa stretneme za o pár rokov, však my sa stretávame, ale že si povieme, že wow, že zase sme niekde inde. Takže ja som ten typ, že ktorý sa rád akože že hľadám nové výzvy a rád sa niekam posúvam, že nebaví ma úplne, že zostať na jednom mieste, že teplom miestečku, že to vôbec. Akože nemyslím tým teraz, že by som nejako menil, že firmu alebo ja neviem čo, ale že vidím tam, že vieme ešte sa posunúť aj spoločne, či už CTM, že niekde oveľa akože ďalej. Ale keď akože by som to mal robiť niečo iné, tak by som robil niečo v gastre a kreatíve, nejakú gastrokreatívu. Alebo kreatívne gastro. Ale nie. Asi to by ma najviac bavilo, že keby fakt, že sa teraz, že so mnou sekne, že budem nejaký vyhoretý, tak idem určite do nejakého gastra spojeného s nejakou kreatívou, že proste design s gastrom, alebo to ešte nemám akože vymyslené, ale určite niečo v takomto. Čo sa týka cyklistiky, možno aj pre začiatočníkov, ktorí chcú jazdiť takéto gravity odvetvie, keďže si aj manažer týmu, máš za sebou minulosť, vedel by si im niečo poradiť? Niečo možno najdôležitejšie, na čo sa zamerať? Najdôležitejšie, na čo sa zamerať, je sa voziť proste na bicykli, hej, že držať tie rajdy v rukách, neznechutiť si to, voziť sa, bicyklovať sa, nenechať sa odradiť niečím, hej, že lebo to je veľakrát, že idem s partiou a ja som ten akože z tých najslabších a toto neviem skočiť, to vôbec není problém, lebo ja som tiež nemal nikdy rád skoky a pritom na pretekoch som bol rýchlejší ako moji kamoši, čo skákali veľké skoky. Takže že proste voziť sa, baviť sa s tým, akože nehľadať tým za tým nejakú, že super akože teraz profesionalitu, to vôbec, to by som akože nikomu neodporúčal, lebo veľa mladých ľudí presne na toto sa hneď pozerá, že idem jazdiť, ale chcem mať hneď sponzorov, chcem mať tým a proste chcem byť, ja neviem čo. To je blbosť, hej, že treba sa začať voziť, treba sa baviť tým a podľa mňa to je ten benefit, ktorých má veľa aj dobrých pretekárov, ktorých úplne, že vidíš to na nich, že ich to baví a že jednoducho máme aj my takých v tíme, hej, že je to aj Martin Knapec, je to Samo Pavčín a tak, že aj Ríško Tandara mladý, že aj z tých starších jazdcov, ktorých sme tam mali, že to boli ľudia, ktorí za tým nešli tak, že teraz chcem byť pretekár, chcem mať sponzorov, chcem mať všetko zadarmo, ale boli tu ľudia, ktorí to vyslovene bavilo sa voziť, robiť veci okolo bicyklov a ono to je na tomto pekné, hej. A toto vlastne by som chcel aj tým mladým chalanom alebo mladým starším hociakým odkázať, že vozte sa, držte ten bicykel v rukách, zabávajte sa s partiou, bez partie, nájdite v tom niečo pekné, hej, že choďte proste na kávu, na pivo, na pizzu, za ananásom nie. Prosím vás, to nerobte. A proste zabávajte sa, hej, že o tom to je, že toto je to, čo nás všetkých bavilo, keď sme začali jazdiť. Sme si vystrihovali z časakov ešte v tej dobe, to je extrém, hej, že teraz sa všetko vieš nájsť. A to bolo to, že sme mali nejaké tie naše idoly a išli sme potom a bavilo nás to hlavne. My sme boli perfektná partia, aj stále sme a to bola zábava. Hej, že my sme mali aj také tóny zážitkov, že je extrém, hej, či už off-bike alebo na bajku, hej. Ja si myslím, že toto si pekne do záveru to uzavrel, celý tento náš rozhovor. Aj akože posolstvo si nejaké posunul, také veľmi dôležité podľa mňa. Aby som sa ti chcel poďakovať, že si našiel čas trošku a že si prišiel pokecať. No, díky. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, bolo to super. Ďakujeme. Ja som vám doniesol ešte tajvanský horský čaj, vysokohorský, pre horských cyklistov. A nie, akože je to super, že ochutnajte si. Pozor na zalievanie, dávam inštrukcie potom. Paradička, kokos, dobre.